Jaspera už poznáte. Po počiatočných komplikáciách s pokazeným autom sa mu konečne podarilo vyraziť k moru. Cesta bola vyčerpávajúca a tak sa rozhodol, že navštívi najbližšiu pláž, na ktorú natrafí. Konečne. Leto v plnom prúde, slnko svieti a pomaly sa sfarbuje aj Jasperov pigment do hneda. Všetko sa zdá byť dokonalé. Alebo, že by predsa nie? Zrazu som si uvedomil, že som na tej pláži sám. Bola to vôbec pláž? Dobrý deň. Jak to, že pri tomto mori nie sú žiadni ľudia, keď je tak teplo? Tu? V more? Veď tu je Šírava, prosím pekne. Zemplínska ešte k tomu, na Zemplíne. Tu more není, tak čo by tu robili ľudia? Šírava? Dobrý deň, ja som chcel ísť k moru, ale mne povedali, že toto je Šírava. Vážne, však to je slovenské more, vy tu nepoznáte? Nie. Však vyskúšajte, lebo to je ešte lepšie ako more. A vy na Makásku ste chceli ísť? Áno, však... Však to je čistúčké, krásne, svieže. Naozaj to oceníte. No dobre teda, tak idem vyskúšať, ďakujem. Môžem ísť s vami? Poďte kľudne so mnou. To je ale nádhera. Hotový raj pre každého dovolenkára. Konečne idem skúsiť vodu. To by sa ale najprv Jasper nesmel báť hlbokej vody. Rozhodol sa, že využije aspoň možnosť alternatívneho kúpania. Snáď sa nám tam neutopíš. Too sexy for my life. Too sexy. Hej, moreplavec, na toto by ťa bolo, čo? Vyskúšaj radšej, ako dlho dokážeš vydržať pod vodou. Jasper, žiješ? Už sme začínali mať o teba strach. Počas nasledujúcich minút sa Jasper zranil. Urgentný prenos do nemocnice bol nevyhnutný. Táto nehoda takmer ukončila jeho letné plány. No nebol by to Jasper, keby situáciu nezvládol. Po trojhodinovom čakaní v nemocnici ho lekári napokon dali dokopy, čoho výsledkom boli 2 stehy na pravom predlakti. Ten komár, ktorý ho uhryzol, našťastie už nežije. Cesta tak môže pokračovať. Fú, našťastie som to prežil, ale netuším ani, kde som. Ale počkaj, tu je nejaká voda. Možno to bude práve to more, ktoré hľadám. Však tu je celkom krásne. Možno to bude ono. To tá slana nie je. To nebude ono, idem sa hore niekoho spýtať, kde to som. Dobrý deň. Prosím vás, potrebovali by sme k moru. No chlapci, ale toto nie je akože more, toto je Vinianské jazero. Hotelovina a jazero. Aha, a viete nám povedať, ktorým smerom k moru? No, smerom na Užhorod alebo na Košice. K moru. Tak moc som na výber nedostal. Užhorod či Košice? Ideme do Košic.